Dobrý deň, priatelia, vítajte opäť po týždni v Dopravnom oku. Dnes, kedy reláciu nakrúcame, je štvrtok, 29. október. Dnes ráno dala do užívania vodičom Národná diaľničná spoločnosť trojpruhový úsek už od Trnavy. Takže celá plánovaná diaľnica Trnava-Senec-Bratislava je trojpruhová v smere do hlavného mesta a my sme sa na to išli pozrieť s kamerou, ako ju vodiči využívajú. Vyrazili sme na D1 v smere z Bratislavy do Trnavy, ktorá bola ešte dvojpruhová s krajnicou. Okrem podstatne zhustenejšej dopravy, ako bola v protismere, sme sa stretávali s klasickými nešvármi, ako jazda bez svetiel, jazda v kolóne v ľavom pruhu a pravý pruh celkom prázdny. No a nachytali sme aj cestného piráta na striebornej Audine, ktorý svojou arogantnou jazdou ohrozoval ostatných vodičov. Automaticky nám napadla otázka, ako bude polícia riešiť prehrešky vodičov v trojpruhovom formáte, aby sa premávka zbytočne nespomaľovala. Dopravná hliadka stiahne vodiča na najbližšie odpočívadlo alebo priestupok zadokumentuje a pošle na správny orgán. Keď sme sa otáčali cez Trnavský nadjazd, zaregistrovali sme aj nehodu troch aut za neprehľadnou zákrutou. Našťastie to boli len pokrčené plechy podľa všetkého z nesústredenosti za volantom. No čo ak príde k vážnej kolízii a trojpruhová diaľnica zostane zablokovaná? V prípade dopravnej nehody na diaľničných úsekoch vychádzame vlastne z taktiky zásahovej činnosti hasičov, ktorá je schválená našim vedením a hasiči vychádzajú z obidvoch bodov. Čiže ja to poviem na takom reálnom príklade. Ak by vznikla dopravná nehoda na tom spomínanom úseku, tak vychádzajú hasiči aj z Bratislavy, vychádzajú aj hasiči z Osenca v oboch smeroch. Čiže a namiesto tej udalosti zasahujú hasiči, ktorí prišli prví. Ak je tá dopravná nehoda v protismere, hasiči prestupujú to zábradlie, zábrany a dostávajú sa na miesto udalosti. Policajti a hasiči majú teda v tom jasno, no prax preverí ich pripravenosť a stratégie. Verme, že záchranári budú využívať vrtuľníky v hojnejšom počte než doteraz. Aj keď jazda v troch pruhoch je oveľa komfortnejšia a diaľnica pri bežnej premávke nie je tak upchatá ako pri dvoch pruhoch, Národnú diaľničnú spoločnosť musíme skritizovať za to, že pri premaľovávaní vodiacich čiar nezlikvidovala pôvodné biele čiary, najmä pri výjazdoch a výjazdoch diaľnice a aj starú stredovú čiaru, pretože niektorí vodiči s tým majú evidentný problém, ktorých čiar sa držať. Smerodatné sú teda oranžové čiary, nie biele. No najväčším nešvárom je stále ľudský faktor, teda vodič. Zaráža ma, že v Nemecku, kde máte tiež mnoho trojpruhových úsekov bez odstavného pruhu, sa jazdí rýchlejšie, no disciplinovanejšie. Žiaľ, na rozdiel od nás majú Nemci disciplínu zakodovanú v sebe. Kritickým bodom trojpruhovky bude aj naďalej vjazd do Bratislavy, kde sa to všetko zúži do dvoch pruhov, či už v smere na Zlaté Piesky, alebo v smere na diaľničný obchvat, ktorý už dávno nezvláda množstvo aut smerujúcich do hlavného mesta, a to už nehovorím o prístavnom moste. Žiaľ, 0. obchvat Bratislavy, to už je iná téma budúcnosti. Som rád, že cestná sieť Slovenska sa buduje naďalej. Samozrejme, je to v prvom rade v nás vodičoch, ako budeme k sebe tolerantní a ako budeme mať vnútornú disciplínu. Dovidenia o týždeň.